Dáme škoricový cukor, vaniľkový cukor, cukor obyčajný. Stránim sa cukru celkovo. A ja ho tam dám, bude pekne papenka. No to bude celá šaškárek zase. Ale vidím, že Ivonke chutí. Boh vie, čo sa aj teraz stane. Začali sme pred jedlom, ktoré bolo sacharidové. Knedla, sacharidy, koláče, sacharidy. Tak tuky, cukry, bielkoviny, sacharidy. Poďme no na a to. Pomer? Ukni sa na môj pomer. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.